Nad divokou Oravou sa kedysi týčila len holá skala. Marek v návale pýchy vyhlásil, že na nej postaví hrad, aj keby mu mal sám pekelník pomáhať. S tieňou vystúpil čert s očami ako uhlíky. Obchod bol jasný. Hrad za 7 dní výmenou za Marekovú dušu. Múry rástli nad ľudskou silou. Marek pri pohľade na diabolské dielo padol na kolená a sľúbil Bohu, že ak ho zachráni, postaví na skale kostol. V poslednú noc, keď čert niesol záverečný balvan, ticho rozťal hlas kohúta. Bolo neskoro. Kameň vypadol z pazúrov a s rachotom zmizol v hlbinách rieky. Čert sa s revom prepadol do plameňov. Marek sľub dodržal, no zúrivý pekelník sa vrátil na vrch Kyčera a vrhol na hrad skalu veľkú ako dom. Skala minula cieľ a dodnes leží v rieke ako čertovský kameň. Oravský hrad stojí dodnes. Kamenný strážca, ktorého nepremohlo ani peklo.